Kwiatkowski. Nie to go. Jeszcze to nie jasne, czy to nie jego. Prędko, że sobie telefonować. Ja sobie myślę, że była piczka. Vyzeralo to tak, že sa to odrazilo od žrbky tej vonkajšej. Tento záver nám to nepotvrdí. Uvidíme, čo ukážu ďalšie. Ptíčka. Áno. Až dve do konca. Tak si počkáme na verdikt videorozhodcu, ale myslím si, že tie naše zábery to preukázali dostatočne jasne, že ten puk za brankovou čiarou nebol. Nebol. Tento záber hovorí o tom, že ten puk išiel od hornej do bočnej, do tej ľavej žerde, z nášho pohľadu to pravej samozrejme, a potom von. Rozhodca Baluška stále telefonuje. Tak ešte raz trestné strieľanie Žigmunda Pálfiho. Z tohto pohľadu to jasné nebolo. Ten horný záber z podstrechy bol zrejme najjasnejší a z neho mali pocit, že ten puk za brankovou čiarou nebol, ale ten telefonát je na prekvapenie trošku dlhý. Tak neviem, či z iného pohľadu, ktorý prípadne má videorozhodca a my nie, tam mohlo byť niečo iné vidieť. Uvidíme. Sekúnd pred koncom sa toto všetko deje. Ak by to predsa len bol gól, tak by to bolo všetko jasné. Dlhá debata rozhodcov o tom, či to bude vôbec trestné strieľanie alebo vylúčenie. A teraz dlhá debata po telefóne.